Dámy a páni, monštra, monštredi, nazdar a vítajte pri ďalšej epizóde Fallout 4. Vítajte späť v DLCčku Far Harbor, vítajte späť v Nukleuse. V minulej epizóde, keď si pamätáte, tak sme tak nejak prechádzali toto pobrežíčko tu, vyčistili sme Harbor Grand Hotel a celkovo sme robili také pičovinky tuto po okolí. Ja som hovoril v minulej epizóde na konci, že najskôr pôjdem v ďalšej epizóde preskúmať tieto ostrovy, ale rozhodol som sa inak, pretože preskúmavania už bolo docela dosť, myslím si, v tejto hre. Nie, že by som to nechcel doskúmať, nakoniec to doskúmam, ale teraz by som sa chcel vrhnúť na nejaký 1, 2, 3 epizódky, možno že úplne dokonca by som sa chcel vrhnúť na hlavný príbeh. Takže sme v Nukleuse, kde už nejakú dobu odkladáme získanie dymových špeciálnych pamäťových diskov, ktoré nás sem poslal získať pre nich, aby sa náhodou nedostali do rúk deťom Atómu. A rovnako aj túto High Confessor od nás chcel niečo podobné, že keď tie disky získame, doniesť to k nemu. My to pravda, že donesieme dymový, pretože mám taký pocit, že všetci vieme, čo by sa stalo, keby túto High Confessor získal tie disky. To by bolo celá prúser. Čiže ideme do Nucleus Command Center, dámy a páni, čo by malo byť miesto, kde sú disky, a malo by to byť miesto, kde bola spustená nejaká špeciálna obrana týchto diskov, takže rozhodne nebude jednoduché tady prejsť. Som zvedavý, čo nás tam čaká, jednoznačne uvidíme. Ale tak máme za sebou našu super explozívnu kiloton zbraň a holy crap. No okej, okay, to tu vyzerá nebezpečné, ale hlavne tu určite bude plno vecí, ktoré môžeme vylútovať a ktoré môžeme ujebať a ktoré sa nám neskôr šiknú. Okej. Som zvedavý, či tamto sa bude dať disablenúť alebo disarmnúť. Dúfam, že áno, pretože viem, že z toho sú docela solidné fiberoptiky, čo si pamätám. Á, nejaké nábojičky, nejaké druhé nábojičky. Kam vedie toto? Hello? What? Okej, what? Počkaj, ja mám ísť stade to, nie? Jo, tu mám plno vežičiek. Oh shit, ale že tých tam vežičiek je. A to sú, myslím, dokonca laserové vežičky. A keď je to pravda, tak je to docela prúser, pretože laserové vežičky sa mi prerežú cez energozbroj ako besné, jo? Kde idem sa pozrieť najprv sem, že čo ma čaká v tejto časti. Hlavne opatrne, nikdy neviete, čo na vás skočí. Security gate, hello? Ja zatiaľ to vyzerá, že túto obrana však spustená nebola. Skôr práve v tej časti, kam máte ísť kvôli tým dymovým diskom, tam bude asi docela solidná obrana, ale v týchto ostatných častiach to vyzerá docela v poriadku. Niky, ideš prvý? No tak pal! Hej, ty hovado, no choď. Som si myslel, že možno bude cesta viesť nejaká tadeto. Nejaká bočná odbočka, ale vyzerá to tak, že nie, že toto je len nejaká slepá ulička, ktorá aktuálne je tu pomerne zbytočná. Ukáž, pozriem sa na mapu, lokálna mapa. Jo, nevidím tu žiadny ďalší prechod, alebo nikade by sa mohlo ísť ďalej, takže jo, toto tu vyzerá len ako taká docela zbytočná odbočka, neviem sice prečo tu je, ale dobre, aspoň sme si nazbierali nejaký mátroš, ale jo, weapon workbench, keby sme si chceli niečo spraviť. Dobre, takže jop, vyzerá to tak, že nás čaká cesta rovno sa stiela všetky lasery. Ja fakt dúfam, že sa budú dať disablenúť, pretože tamtie lasery sa väčšinou dajú disablenúť alebo disarmnúť. Akurát neviem, ako to dopadne teraz. Child of Datom, ktorý to skúšal pred nami. Okej, okay, fancy lady snack, crispy squirrel bits, to si tiež zoberiem. Ďalšie deťa Atomu, ktoré to skúšalo pred nami. Ten mal dokonca Nuka Grenade, okej, okay, to si zoberiem. Nuka Grenady sú zácne, jak se víňa. No a teraz. Jop, disablenutá. Ešte aj na druhej strane. Akurát, že ja by som možno tie vežičky, chcel aktivovať. Pretože to sú XPčka,
Ono totiž to. Aby som vysvetlil. Tieto vežičky sa oplatí likvidovať viac, než nechať ich tak. Pretože, poprvé, máte to XPčka, po druhé, máte tam dosť zácny mátrož väčšinou medzi nimi. Až poďme sa pozrieť. Jo, pozrite sa. Fusion Cell, Biometric Scanner, Vacuum Tuba. Military Grade Board a ďalší scanner. Jo, takže toto... Toto tu sa rozhodne oplatí zničiť a toto tu sa potom oplatí disablenúť, jo. Takže, jo, toto určite odporúčam skôr tie vežičky zničiť. Že by ste ich mali len obísť, to je docela bullshit. Ja, tuto vidíte, tu máte steel a fiber optiky. A fiber optiky sú docela vzácna vec. Takže takto to spravíme, oh yeah. Kryogenický granát si zoberiem, OK. A tu máme ďalšie, vidíte, enchanted card a military grade circuit. To sú všetko na tie obvody, ktoré sú docela tiež vzácna vec, rovnako ako kopro, rovnako ako meď. Potrebujete to treba z navežičky. OK, ďalšia vežička dole. Teraz musíme byť opatrení, pretože toto bola napríklad laserovka, jo? A tá by bola schopná ma rozsekať behom doslova pár sekúnd. Á, kolonel Gatsy, do prtele. Kolonel Gatsy je tiež docela nebezpečná kurva. OK, 438 XP-čok. On má myslím nejaký rotačak alebo super rýchlo strieľajúci gulomet pri sebe, ktorý sa nezhoduje s žiadnou zbraňou, myslím, ktorá sa dá získať. Nejaký ľahký gulomet alebo niečo také, pretože on nejaké vám dáva šupy, to je docela masaker. Ukáž, poďme sa pozrieť, čo má. 44 roundy, fusion cely, OK, military grade circuit alebo board alebo čo to tam bolo. Tu zoberieme ostatné veci. Fúza, určite paráda. Ja som sa vyprázdnil pred týmto, jo. Na základne v tom Lumbermille. Ovšem problém je, že čo som nespravil je, že som si neopravil energozbroj, pretože som mal okolo 170 a teraz mám 150, to je o 20 mi už znížili. Malo by mi to vydržať, jo. Malo by mi to vydržať. Dúfam, že mi to vydrží. OK, tu sa dá spať. Aby sme si to potrebovali sejvnúť. Flamer fuel. Malo by mi to vydržať, ukáž, čo je tuto, počkaj, ja nič. Malo by mi to vydržať až, dúfam, do konca, keď nenarazíme na nejaké granáty, jo, keď proste spravím nejaký bullshit, čo je toto tu? Keď spravím nejaký bullshit a skočím na granáty, tak som v prdeli. By order of Captain Babaš, submarine containment leak detected. General evacuation protocol is in effect. All personnel report to designated evac zone. Aha. Z príkazu kapitána Babaša ponorka začala radiáciu začala prepúšťať, že jo. A evakuovali to tu. Ja mám taký pocit, že celá táto ponorka, celé toto, že to prepúšťa tú radiáciu, môže za túto hmlu. Za tieto roky, kedy sa hmla vracala a kedy nie. Fúsne jadrá, 3, OK, to berem. Takže možno, že tým, že by sme to tu nejak zrušili tú ponorku. Oh shit, gnom. Možno, že tým, že by sme nejak zrušili tú ponorku, alebo minimálne opravili ten lík, to presakovanie, tak tá hmla by z tohoto ostrova úplne odišla. Pretože tento ostrov je dosť ďaleko od pevniny a nebol zasiahnutý žiadnymi radioaktívnymi, myslím, alebo nukleárnymi hlavicami, alebo nukleárnymi raketami, čiže tento ostrov by mal byť maximálne v poriadku, čo sa týka radiácie. Tu je akurát tá hmla, ktorú niečo vytvára, to bude asi tá ponorka. Oh, fuck! Ty skurvy syn. OK. Zoberieme duct tape, zoberieme terpentínu. Fusion cell, fuse steel. Asi si dám na seba... Jeden Radaway. Jo, teraz sme hladní trocha, takže hneď si na seba dáme nejaké crispy squirrel bits. Ešte sme stále hladní, holy crap. OK, properly feed, chvála bohu. Protektrona tu máme, OK, protektrony sú v pohode. Protektrony sú v pohode, to nie je také strašné. Horšie by bolo, keby tu bolo niečo ako Assaultron, alebo nejaká podobná kunda. Ďalšie fúzne jadra, 12 fúznych jader, no to si robíte kozy. Ty vole, a pri tom, čo som nechal v Commonwealthe, tam som nechal okolo 80, alebo 90, alebo ja neviem koľko.
Ja tých fúznych jadier mám toľko, že by som mohol tieto hamre, alebo tieto kladivá vyrábať hromadne, fakt že áno. Facility Canosen Terminal. To bude asi to isté, že? No jo, jo, jo. Vlastne evakuovali toto celé tu. Aha, tam aj protektor, nájdeme po ňom. Dobre, jeden protektor aj dole, to bolo docela easy. Počkaj, Nicky, uhni mi z cesty. Nukola, to si zobereme, Coffein Pot si zobereme, alebo Coffee Pot. Wondergrew Scalpel, vynikajúce veci, ukáž, čo máme tuto, doutníky. Nicky, nejeb sa mi do cesty, ty hovado, keď tu lootujem. Cigaret mašina, a tu by mali byť nejaké špeciálne súčasky v Protectronu, takže to je docela cool. Soulspan, vieš čo, tieto cooking poty to už ani nebudem brať, pretože to je myslím plné stýlu, čo ja nejak strane nepotrebujem. What the fuck? To sú nejaké nízke dvere, ne? Hello? OK, tu máme zásoby žrádla. V prípade, že by sme potrebovali docela solidné zásoby žrádla. Ukáž. Dirty water, rod roast meat. No tak v prípade núdza je to dirty water, môžeme použiť. Dajme, zaujímavé, aké je to meso, ako to meso vyzerá čerstvé, keď je tu už niekoľko, kurva, veľa rokov. OK, steampack, bloodpack, to si všetko pobereme. Žiadny hajzel papír, dámy a páni, noviny, sme predsa v postapokalyptickej budúcnosti. Žiadne hajzel papíre neexistujú, a keď existujú, tak máš maximálne ruská sorta, ktorá vás spraví z prdele, ty vole, neviem čo. Jo, čo vám spraviť z prdele, a moje bože, ty vole, nič ma rozumne nenapadá, zase môj rozum zastáva. Práve som chcel podoknúť niečo vtipné, ale skončilo to tak, že som to pekne dojebal. Jo, šmirgal. Šmirgal, áno, zriči šmirgal, oh my bože, napadlo ma to 30 sekúnd po tom, čo by to bolo aktuálne vtipné, oh yeah, ja som taký kurva boss. Ah, for fuck's sake. Oh no, legendary Assaultron do, no, Nicky, vyžer si ho, Nicky je tvoj, je celý tvoj. To je Dominátor, Assaultron Dominátor, to je jedna z najsilnejších klas Assaultronov, keď nie najsilnejšia klasa, a to je ešte aj legendárny. Oh, for fuck's sake, Nicky, ideš prvý. Oh no, laser smrti! Je po ňom? Nikdy sa... Ja som úplne zabudol, že tieto roboty legendárne explodujú ešte potom. Nikdy? Rozmrdali sme ho po dvore. Jo, a pravda, že z neho dostanem totálny bullshit, oh yeah. Takže čo tu máme? Nukleárny materiál, alumínium. Ale mohlo by sa mi docela nabíjať život čo najrýchlejšie, pretože... Čo je tu ešte snáď niekto, alebo čo? Hello? Pretože... Čo to bolo? Pretože... Oh, sa mi naberá život. Už sa mi naberá život. Už som mimo boja, chvala bohu. Nechcel som použiť Steam Pack. Kurva! Nechcel som použiť Steam Pack, chcem počkať, nech sa mi ten život nabije sám, ale to vždycky sa začne nabíjať až potom. Fuck! Laserovica! Videli si, koľko mi ubrala na jednu ranu? Ešte nejaká laserovica. Hello? Fuck! Rotačná! Rotačná kurva, kde je? Tam je. Paráda! OK, takže mali by sme ju a teraz už by, dúfam, tu nemalo byť fakt nič a dúfam, že by sme mohli počkať, než sa mi nabije fakt ten život, pretože, vole, toto bolo docela hardcore a fakt nechcem používať Steam Pack, pretože to ma vždycky vysmedí, takže mrdal to pes a hlavne ja mám tú regeneráciu. Už tá regenerácia funguje len mimo boja, vidíte, jak sa to pomaly začne teraz nabíjať. Ono to chvíľu trvá, než práve tá hra vystúpi z boja. Silver tablespoon, to si zobereme, myslím, že tady to budeme, jo, ne, počkaj, to je The Nucleus. Jo, tu je to. OK, ja poberiem, tuto v tránku máme čo, OK, kryomína. Automatic combat rifle, tu si môžeme zobrať, to predáme. Aj tak som tu nenazbieral ešte tak veľa vecí, aby
sa to neoplatilo predáť, OK, biometric skenery a tu by mali byť tiež ešte nejaké veci. Alright, paráda. No a vyzerá to tak, že sme sa priblížili do hlavného centra. Security, submarine containment, OK, blablabla. Open door. Vyzerá to tak, že sme konečne v hlavnovládacom centre celého tohto nukleusu. Alright, takže poďme sa na to pozrieť. Hlavne opatrne, ešte tu stále môžu byť nejaké vyjebané vežičky na okolí. No, tady sa nedostanem nikam. Blood flight meat, dirty water, cigarette carton, pencil, OK, pobereme všetko. Počkaj, čo je toto tu? Ja by som chcel potvárať, počkaj, čo to sa aktuálne dá otvoriť, ja som retard. Jo, to budú možno tie disky, takže ešte sa popozeráme po tejto miestnosti. Tuto máme. Faraday program, na to, aby sme ho odomkli. Jo, to je ten program, ktorý nám dal Dima a vyzerá to tak, že sme sa konečne priblížili k jeho diskom a konečne ich môžeme odtiaľto dostať. Akurát, že tam Bom povedal niečo, alebo Kasumi povedala niečo o tom, že možno sa na ten program samotný budeme musieť napojiť niečo ako virtuálna realita, niečo ako Matrix to doslova znelo. Okej, steampacky si poberem. Coffeepot, duct tape, toothblade, adjustable wrench, okej. Okay. Steampack, bloodpack môže byť, plasma cartridge môžu byť, prečo sa neviem dostať sem? To je divné, neviem to nejak otvoriť, alebo... Captain Wabash terminál, počkaj, poďme sa pozrieť na toto. Tu máme ešte nejaký terminál, o ktorom aj neviem. Current messages, VR systém, virtual reality systém, predpokladám. OK. Auzo, bla. Neviem presne, čo tam je napísané, ale nevyzerá to ako nič dôležité. Reservation noted. Aha, Red Wheels do bad wars kitchens. Democracy? Jo, tá ponorka sa volá Demokracia. Alebo nie? Okej. Okay. Diamond League. Jo, volá sa Demokracia. You grab a better call, hazmat team been dispatched to clean facility. Jo, že potom tu mali problém s tým únikom radiácie. Message deleted, okej, tu sa moc nedozvieme. Where are you? Okej, democracy was out. Jo, jasné. Východné pobrežie je v prdeli. Keby tam bola demokracia, možno by vedela zachrániť New York, alebo Washington, alebo Boston. Well, nezachránila ani jedno z toho. Jo, okej. Okay. Takže oni mali pokazenú tú ponorku, čiže sa nemohli zúčastniť tej veľkej vojny. To je tak celé, čo sme sa tam extra dozvedeli. A well, tam sa asi nedostanem, alebo dostanem nejak? Ne, nedostanem. Som tu nevidí žiadny knoflík. Možnože keď... to bude nejaká zasraná virtuálna realita. Auxiliary power off, takže auxiliary systém, počkaj, ja to skúsim zapnúť, tak, gain access, jo, ale ono to píše. Že energia je v predali a... Interface je v predali. Počkaj, tam by mala byť energia, čo vidím, sekundu. To je ten červený kábel, takže tu možno bude... Auxiliary powers, No, Dominator, fuck. Okej, je dole. Do prdele, ja stále zabudám, že vybuchuje a on mi práve odpálil jednu časť mojej energozbroje, no to je úplne úžasné.
Assassin Harpoon Gun, viac damage proti humanom, skvelé, Assaultron, Power, OK. Odpálil mi, počkaj, jak som na tom. Jak som na tom teraz? Jo, legy ešte držia, to je hlavné, aby legy držali, ale... arma to úplne dostala. Ty prde, tak toto nie. Holy crap, kde sa tu ten Assaultron vôbec zobral? Ja som ho tu nikde nevidel, tu sa... Jo, on vyšiel z tej miestnosti, že? On vyšiel z tej miestnosti, do ktorej ja som sa chcel dostať. To je hajzel, špinavý. Dobre vás rektil, dobre vás rektil. Hlavne tí Assaultroni, oni sú úplne špiny, pretože oni majú protiútok proti vášmu melee útoku. Preto ja už by som mal mal dávno zlikvidovaného, lenže oni sa vedia brániť proti melee útokom, takže... To je dôvod, prečo ten druhý útok na neho poriadne nefungoval. Skurvený Assaultroni, no jo. Dobre, takže to by sme mali a teraz nám zostáva už len vstúpiť asi rovno do... Oh, you can do that in power armor, of course. Dobre, takže pekne krásne von z power armoru. Až, koľko máme teraz? Ja 208, jo, uneseme toho dosť. Inak, túto ruku, čo mám na sebe, to je práve časť tej špeciálnej 10-tisícovej zbroje, čo kupujem. Vyzerá docela cool, čo poviete. A mala by mi zvyšovať alebo zrýchlovať môj pohyb o 10%, čo je tiež docela cool. No ale, o to teraz nejde, dámy a páni, ja si to prejsť tu savenem, pretože fakt neviem, čo ma tam čaká. A well, ideme na to. Long term memory storage. Locked. OK, memory. Icebreaker over. Oh shit. What the fuck is this bullshit? What? If you're listening to this, then you made it inside my memory banks. Take a moment. I know it's a lot at once. Čo sa stalo? Veď som dal novú, nie? Ono sa ma pýtalo, či chcem vystúpiť z tej simulácie. Ja som povedal snad no. Alebo... Omylom som klikol na S? What the fuck? Ok, toto je... A ty pičo, ja som odtiaľ nechcel vystúpiť, on mi zrovna niečo hovoril, dúfam, že to bude hovoriť druhýkrát. Že jestli nie, tak to bude pekne v sračkách. OK, takže čo? OK, retrieve memory. Ale... The architecture you're seeing is data. My data. When I'm plugged into the chair, this is what I see. You're using an earlier version of that technology, a brainwave scanner instead of a direct neural wire. Look around. Do you see that yellow column in the distance? That's long-term memory storage. What? That's your goal. Aha! But you can't just retrieve that data yourself. One of the programs loaded in that holotape is called the Indexer. They're represented by the friendly green sprites milling around. Do you see them? Ja vidím ich. The indexers have one purpose: to get the data in the yellow column and bring it back to the memory access point. You need to help them get there and back safely. Once they've recovered all the data in the memory, the program will translate it into something you can understand. If you ever need to leave the simulation, then don't worry. Nothing gets reset. You can keep going from wherever you left off. First things first. The blue blocks you're standing on are called code blocks. Some of them can be repurposed. See if you can grab one of the lighter colored blocks. Use them to fill in any gaps along the path for your indexers to cross. OK, takže ak to správne chápem, títo malí pičusy sú indexery a títo indexery sa musia dostať tej žltej pičovine a odnes odtiaľ nejaké dáta k tejto pičovine, predpokladám,
A tým, že to spravia, tak vlastne z celej tejto simulácie získame niečo, čo môžeme pochopiť. Pretože toto je svet, ktorý vidí Dima, keď je napojený na svoj chair, alebo na svoj... na svoju tú stoličku. OK, ja som to počul, oh for fuck's sake, OK, počkať. Takže čo nám teraz hovorí je, že tieto modré bloky, na ktorých stojíme, tak to sú nejaké základové bloky, ale tieto slabšie bloky, tak tie môžeme nejak použiť, aby sme prerobili celú túto scénu a aby sme dostali tieto malé indexy týchto malých pičusov, aby sme dostali asi k tej žltej chujovine, aby mohli doniesť tie dáta a potom získali nejaký obraz, ktorý my môžeme pochopiť. OK. OK, to sú tie slabšie, to sú tieto osvietené, tieto menej osvietené, tie zobrať nemôžeme. OK, chápem. Niektoré sa dajú zobrať, niektoré sa nedajú zobrať. No, takže... Aha. Čo teraz? Jo, tí mali sráči idú ďalej. The blue blocks you're standing on are called code blocks. Some of them can be repurposed. Okay, dáme sem toto. Use them to fill in any gaps along the path for your indexers to cross. Aha. You are across the gap. But now you need to deal with the security systems. That red firewall is blocking you and your indexers from reaching the data. Do you see that green beam of light? OK, chápem. Že ja ju vlastne musím postavať cestu. It can destroy the firewall. You just need to direct the beam to its vulnerable spot. Ja ju vlastne musím postavať cestu na druhú stranu, to je celé. Jo. Redirect decoder relay to hit firewall. What? Čo som spravil? Aha, tam je tá zelená, takže tam to asi bude páliť, ne? Oh, chápem. Počkaj sekundu, poberiem tu nejaké ďalšie, pretože vidím tu ďalšie kocky, ktoré môžem zneužiť, využiť a poprestavovať. Skvelé. That red firewall is blocking you and your indexers from reaching the data. Do you see that green beam of light? That's a decoder beam. It can destroy the firewall. You just need to direct the beam to its vulnerable spot. Ja tu spravím aspoň dvojité cesty. OK, to bude také ideálne. Good. Now you just need to create a path to the data with code blocks and your indexers can get to work. Jo, vidím, že index 3 už idú. Jo, tí mali sráči si idú pre tie dáta. Chápem. A čo teraz? Oh fuck! What the? The system has been alerted to your presence. Now things will get hairier. You'll need to deploy defense constructs against the system's active countermeasures. Oh shit! The system's sentries will do everything they can to stop your indexers from returning to the access point with the data. OK, jak to spravím? Sem dáme jedno. Máme tu spraviť tieto defenzívy teraz, pretože... Títo skurvisini útočia po mojich indexoch, že ja tu vlastne musím spraviť takéto defenzívy, aby som sa zbavil týchto strážcov, alebo čo. Jo, chápem. Jednu dáme sem, pretože odtiaľ vychádzajú. OK, tam máme ďalších. Počkaj. Jo, títo vychádzajú odtiaľto. Ja som si týchto červených všimol už na začiatku. OK. Jedni vychádzajú odtiaľ, druhí vychádzajú odtiaľto. Čiže vežičky ich tu zlikvidujú. Jo, dostávajú rekt. Chvala Bohu. Dobre, takže teraz už indexy by mali byť pomerne v pohode, pretože tu sú obrany proti... Intrusion detected. Počkaj, dáme sem ešte jedno.
Jo, dobre, tam je to bránené, tu je to bránené. Jo, paráda, dobre, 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 dobre. Takže tu máme vežičky, tam máme vežičky a tým pádom indexy teraz môžu v pohode behať. Jasné, takže toto je vlastne, vy musíte poprvé spraviť cestu, po druhé zbaviť sa tých firewallov a po tretie zabezpečiť cestu týmto vašim indexom, aby neboli zlikvidovaní týmito obranami. OK, chápem, docela easy. Verifying memory file. 100%. We're done here. We now have an access point into the next memory. Just step into the data stream where this memory was stored. Memory identification. 0V-9AX0. Converted to audio transcription. Beginning playback. Things are not going well with Far Harbor. Several of my people have been assaulted, spat at, interrogated for no reason. This is getting out of control. But there's still a chance they can learn to trust us. We just need one of their own who's on our side. I can't let anyone know what I'm about to do. I'll need to set up the equipment far away from Acadia. It'll double as a place to bury the evidence. Additional location data appended. A makeshift medical facility underneath the VIM. Pop Factory. Coordinates downloaded. Čo? What the fuck? Čo som to práve počul? Sekundu. Ono je problém, že ja z tejto simulácie nemôžem odísť, aby mi to ukazovalo titulky, pretože inak ma to automaticky vyhodí preč, ale získali sme, myslím, holotape, takže ja si to potom všetko poprehrávam znova, aby ste to videli aj s titulkami. Ale vec je, vyzerá to tak, že dýmu v tomto Far Harbore moc dobre neprivítali a Far Harborania robili docela bordelo so syntami a on povedal, že musí si získať len ich dôveru, keby aspoň jeden z nich nás videl inak, keby aspoň jeden z nich bol, alebo nás podporoval. To čo idem spraviť, o tom sa nikto nemôže dozvedieť. Takže si spravil nejakú základnu ďaleko od Akádia, aby všetky dôkazy o tom, čo ide spraviť, čo nevieme, čo ide spraviť, ale počítam, že keď spomenul to, že chce, aby aspoň jeden Far Harboran bol s nimi, tak možno ide spraviť presne to isté, čo robil inštitút. Zbavil sa jedného Far Harborana a namiesto neho tam poslal Synta. To, čo chcem spraviť, nesmie ísť na povrch, musím to spraviť niekde ďaleko. Si spravil niekde základňu. A možno, že tam vytvoril syntov, ktorý mi nahradil Far Harboranov. OK, ideme do ďalšieho streamu. Oh yeah, simulácia číslo 2, dámy a páni. Pretože tam tých simulácií bolo, myslím, 5. No, toto už bude trošička ťažšie asi. Ukáže, jak sme na tom. Máme stále 5 vežičiek. Máme žiadne kódové zdroje, takže no, teraz už asi nám nebude nikto radiť, teraz to už bude asi troška ťažšie. Jo, tam je jedna píčovina, takže odtiaľ bude chodiť asi jedna kravina. To ešte zistíme, že odkiaľ presne budú chodiť, ale tu máme toto, takže... Wait a second. Jo, chápem. Takže toto schováme. Počkať, store. Ja to chcem stornúť. Store in workshop. Yes, ale ja to zoberiem vždycky, ja to nestorujem, ja to zoberiem. Prečo to bere? Ja to chcem stornúť, kurňa fix. On to vždycky zobere. Why? Nej to... Prečo to bere? Ja to chcem stornúť. To je troška kurva rozdiel. OK, počkaj, čo teraz? Jo, tady to ide tento lúč. Toto keď dám... Sem. Tento môže ísť preč. OK, oh yeah, odpalili sme túto firewall. Skvelé. No a čo je toto? Počkaj, kade to ide teraz ďalej?
Jo, sem, ale... What the fuck? Oh, myslím, že viem ako na to, Jedno. Ne, ne, toto nie ešte. Zatiaľ sem. Sem dáme druhé. Sem dáme tretie. Ó, a ďalší firewall dole, skvelé. A teraz... Teraz musím akurát spraviť z tohoto cestu, ale jelikož sa to z nejakého dôvodu nedá stornúť, neviem, či sa to zabugovalo, alebo či je to, či je to na schvál tak spravené, že sa to nedá stornúť. Budem musieť tuto vydlážiť cestu. Lenže problém je, že budem sa musieť jak idiot vrácať pre tie... Pre tie ďalšie kúsky tuto. Počkaj. Toto už môžem dať preč, pretože ten firewall tu už není, že? Počkaj, takže skúsim to dať preč. Jo, ten firewall tu už není, takže tieto môžem dať do pápa. OK, dáme sem jedno. No a hovorím, teraz je to problém, pretože ja neviem, prečo sa nedajú storovať tieto veci. Ja ich sa teraz budem musieť ručne jesť, ak totálny retard. To je podľa mňa bug nejaký. Do you want exit simulation? Aha, jasné, pretože no je na vrchu. Nedá sa to storovať, neviem z akého dôvodu. Neviem z akého dôvodu sa to nedá storovať, ale toto je docela otravné, že to musím nosiť hore dole. Jak idiot. Pretože tam treba tieto bloky skoro všetky, myslím. OK, ešte potrebujeme koľko? Ešte potrebujeme dva. Minimálne. Holy crap, ešte že to nie je aspoň také dlhé. Ja neviem, či sa to zabugovalo, ale toto podľa mňa nie je na schvále, jo? Pretože to je troška retardácia, že by som musel takto chodiť hore dole. Čiže podľa mňa je to bugnuté nejak. Alright, takže ešte jeden blok a mali by tam indexy ísť v pohode. Keď tu mám nejaké bloky. Čiže to môžem využiť. Ja to potom rozšírim, jo, ale hlavne je, že nech indexy tam teraz behajú. Ja to potom rozšírim asi. Odtiaľ to ani nechodia popravde, takže tu to až tak nepotrebujem. Skorej sem dám ďalšiu vežičku nejaké. Počka. Nie. A rýchlo. Rýchlo. Ďalší blok potrebujem. Potrebujem rýchlo ďalší blok. Už sa to tam strieľa, kurňa. Nie, sem. Odkiaľ chodia ty pičusy? Odtiaľ to. Intrusive indexer detected. First data block recovered. Good. Just keep doing what you're doing. Okay, dáme sem vežičku. Dobre. Status update. Intrusive indexer erased from system. Čo? What? Okay, počkaj, tuto musíme ešte dať. Retrieval at 100%. Verifying. Looks good. Čo? Hotovo? You can now use the data stream as an access point to the next memory. Oh, dobre, takže hotovo. On to všetci tí... 0J-2NN8. Converted to audio transcription. Beginning playback. I'm offloading this memory. I cannot bear lying to Confessor Martin and his children of Adam any longer. Better to just forget. I found it. The location of the launch key to fire the nuclear missile inside the submarine. Confessor Martin believes it can bring his people into division. Destruction at the hands of an atomic blast. He struggles with how literal his interpretation of that precept should be. I can't risk him deciding to find the key and use it. His people were the first to accept me for what I am. The thought of them being gone fills me with nothing but pain.
Additional data appended. Location: the Harbor Grand Hotel safe room. Key code: 485130. Oh, chápem. Ono mi to dáva lokácie. Jedna je v tom hoteli, to je to, čo som sa čudoval, že čo tam je v tom hoteli za tou skriňou, ten tajný vchod, a teraz mi to dalo k tomu kód. To sú miesta po celom Far Harbor, kde mal Dima nejaké tajné veci, tajné schránky, tajné laboratória. Teraz hovoril o tom, že konečne našiel v nukleárnej ponorke, v tom nukleuse, prístupové kódy a našiel prístup k nukleárnym raketám v tej ponorke, ale nechcel to povedať detom Atomu. Deti Atomu boli prví ľudia, ktorí prijali Dimu a nebáli sa ho a normálne ho prijali medzi seba, s čoho mal obrovskú radosť. Ale museli im klamať, pretože deti Atomu sú blázni a chceli, pravda, že keby vedeli, že Dima má prístup k atomovkám, tak by to od neho chceli získať, aby sa mohli odpáliť až na Mars, pretože pre nich je to vykúpenie, keď sa odpália atomovou bombou. Takže Dima vlastne si vymazal svoje vlastné spomienky, pretože nechcel proste myslieť na to, nechcel sa stretávať s tým, že im musí klamať, jo, nechcel vedieť o tom, že im to musí zatajovať, jo? Nechcel na to myslieť, že proste ľudia, ktorí ho prijali a že ľudia, ktorí sú k nemu prvýkrát normálni, že im musí klamať a že im musí upierať ich vykúpenie tým, že im nepovie vlastne o tých atomových bombách, ktoré sú v ponorke, a ich kódy k týmto atomovým bombám dal niekde práve v tom hoteli. Dobre, ideme do ďalšej simulácie. Ej, vole, akože docela zaujímavé toto tu spravené. Rozhodne docela zaujímavé spravené a vyzerá to tak, že to bude čím ďalej ťažšie, takže za chvíľku si asi začnem búchať hlavu o stenu, hlavne jestli sa nebudú dať tieto veci. Jo, už sa chvála Bohu dajú storovať. Chvála Bohu. Paráda. Už sa to opravilo. Už sa dajú storovať tie bloky. Luxus, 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 luxus. Dobre, dámy a pani, viete čo? Teraz to rozbije túto stenu a ja budem končiť epizódu. V ďalšej epizóde budeme pokračovať v týchto hlavolamoch rebusoch. A potom v epizóde potom dúfam, že to dokončíme, alebo v tej ďalšej po tejto epizóde to dokončíme a uvidíme, no kam nás to dovede. Dúfam, že sa vám táto epizódka páčila, ak áno, like, páči sa mi odber, čeknite Facebook a uvidíme sa v tej ďalšej. Majte sa.